začiatku na dolu. No. Počkaj, hneď tak sa to... Tu budú kedy vytrhneme, Ďuri. Aj? Aj teraz, keď chceš. Čo? Ideme pozrieť? No ak tam nepôjde henten, vieš, aby nás nevidel. Aj to tam aj nie. Zavri si okno, Braňo. Však si povedal, že on má mať otvorené diebo. Zavri si okno, Braňo. Koľko to je? Čo? Pomaličky. Čo ti jebe, to sú jaké cesty? No. Že mám okré nohy, kurva. Ideš tej popiče, keď sa takto zápre zastrieť. Daj, len keď filmuješ, tak sa to nedá moc, vieš.